Chceli by sme vám ukázať, ako získame elektrickú energiu z citróna. Takže všetko, čo potrebujeme, máme tu. Citrón, zinok v takejto podobe, aby sme ho vedeli zapichnúť do citróna, to isté meď, 2 krokodílky, multimeter, potrebujeme zistiť napätie a takisto 2 vodiče. Takže prvé, čo spravíme, je zoberieme si citrón, najlepší čerstvý, a narežeme do ňoho 2 dierky. Takéto malinké. Je v zásade jedno, koľko od seba, nejakú veľkú rolu to nehrá. Takto. Zoberieme zinok, zapichneme do citróna. Tak. Zoberieme meď a takisto zapichneme do citróna. A máme. Teraz zoberieme vodiče, jeden zapichneme sem, druhý sem, dáme na ne krokodílky, tak pustíme si multimeter, teraz budeme môcť vidieť, že tam vzniká elektrická energia.